30. kole 6. ligy oblastného futbalového zväzu Prešov sa hralo 6 stretnutí, 7. zápas široké šariské Dravce preložili na 17. novembra. V tabuľke si prvé miesto upevnili Župčany, ktoré dokázali vyhrať na pôde svojho prenasledovateľa z Hermanoviec. V druhej časti tabuľky je medzi 7. a 14. mužstvom štvorbodový rozdiel. 20 gólov tohto kola skoro polovica padla v Hermanovciach, bolo ich spolu 9. V prvom polčase až do 40. minúty skórovali len hostia, v 11. minúte a 14. minúte Kamil Zlatohlavý. V 34. minúte sa napriahol Martin Baloga a jeho strela bola v skutku nechytateľná. Bol to však vlastný gól, takýto sa tak skoro nevidí a tak sme ho nominovali do súťaže o gól kola. Tretí gól stretnutí pridal v 40. minúte Kamil Zlatohlavý. Na 2-3 znížil v 45. minúte Jozef Pokuta. V úvode druhého polčasu zvýšil na rozdiel dvoch gólov pre hostí Rudolf Beliš. Jozef Pokuta pridal svoj druhý gól o 3 minúty, no vyrovnať sa už domácim nepodarilo. Navyše v 61. a 78. minúte Župčany po góloch Alexandra Radačovského a Mikuláša Kravca zvýšili svoje víťazstvo na trojgólový rozdiel a v tabuľke odskočili Hermanovciam na rozdiel 7 bodov. Dubovica klesla na 5. miesto v tabuľke po prehre doma s Rožkovanmi. O tejto tesnej prehre rozhodla 61. minúta, keď zblízka do odkrytej brány skóroval Mojmír Gernát. Drienov si poradil doma s posledným mužstvom tabuľky. V prvom polčase Martin Kakaštík v 16. minúte otvoril skóre zápasu. Na druhý gól sa čakalo až do 54. minúty, keď po rýchlom brejku Tomáš Diačovský nemal problém dať gól. V 60. minúte si domáci zakričali gól po strele z bieleho bodu. Exekútorom penálty bol Martin Kakaštík. O 4 minúty Marián Sabol znížil stav stretnutia. 8 minút pred koncom stretnutia zdramatizoval koniec zápasu Damian Uličný. Utešený lob skončil za chrbtom brankára domácich Daniela Orlovského. V troch zápasoch padol len gól. Aj v Nemcovciach rozhodol len jeden úspešný zásah domáci. Ján Hajda bol autorom gólu a poslal Torisu domov bez bodu. Mužstvo, ktoré v doterajšom priebehu súťaže inkasovalo najviac gólov, v tom kole nedostalo ani jeden. Navyše nadelilo Vyšnej Šebastovej 3. Všetky góly padali až v druhom polčase. V 55. minúte Michal Lorin, o 5 minút na to Miloš Baran. Dve minúty pred koncom ešte Daniel Kakaštík úspešne premenil Pokutový kop. Aj v poslednom našom gólovom zostrihu padol len jeden gól, dal ho v 66. minúte hlavou Martin Stavač. Pozrite si a zahlasujte za góly nominované na gól týždňa. Je medzi nimi aj jeden vlastný. Hlasovať môžete na www.tv7.sk.